Predstavujeme vám Krokopero. Úžasný interaktívny výučbový systém pre deti. Krokopero naučí vaše deti pracovať s cudzím jazykom. Budú sa však tak zabávať, že si učenie ani neuvedomia. Dvojjazyčné Krokopero pracuje s pamäťovou kartou, obsahujúcou informácie k interaktívnym materiálom, vrátane rôzne zameraných učebníc. Jazyk, hlásky, logika, matematika, hudba, hry a príbehy. Celkovo 26 rôznych titulov, ktoré budú vaše dieťa sprevádzať od 3 do 12 rokov. Krokopero je jednoduchý prístroj. Je bezdrôtový, takže deti si ho môžu so sebou zobrať kamkoľvek. Učiť sa doma, v škole, v parku, pri vode. Hraj a uč sa kedykoľvek a kdekoľvek. Vyskúšajte špeciálne krokonálepky, na ktorých nájdete jednoduché predmety. Každú nalepte samostatne a nechajte Krokopero čítať. Armchair, bike, hamburger. Čítanie otvára dvere do sveta a Krokopero ukáže deťom, aké jednoduché to môže byť. Chcete používať Krokopero? Jednoducho doň vložte pamäťovú kartu a zapnite ho. Krokopero má zabudovaný hovoriaci systém. Deti si jednoduchým dotykom na ikony nastavia hlasitosť. Ak s ním chcú pracovať v tichosti, Krokopero má konektor pre slúchadlá. Takže kamkoľvek vaše deti idú, uistite sa, že majú Krokopero so sebou. Čoskoro sa stane ich najlepším kamarátom. Krokopero je viac ako len čítanie a učenie. Je to úžasný svet plný zábavy. Svoje Krokopero si môžete objednať na www.krokopero.sk. Krokopero. Interaktívny systém výučby od ABC Live.